Podľa koncepcie urbanistického riešenia výstavby obce, jednoduchšie povedané podľa územného plánu, sa v meste Žarnovica začalo budovať v druhej polovici 60. rokov minulého storočia sídlisko. S výstavbou bytových domov bolo potrebné riešiť ich vykurovanie. Keď som chodil ešte do školy, stála pri ceste na mieste dnešného detského ihriska na Mierovej ulici provizorná kotolňa. Súčasný technický pavilón s mazutom vykurovanou kotolňou k dodávaniu tepla rodinám v novopostavených činžiakoch bol daný do prevádzky v januári 1971. Za polstoročie sa toho veľa zmenilo. Tepelné hospodárstvo spravoval pôvodne okresný podnik bytového hospodárstva so sídlom v Žiari nad Hronom. V roku 1991 prešlo toto hospodárstvo do majetku mesta Žarnovica a zriadený bol mestský podnik bytového hospodárstva. Už v roku 1994 musela byť vykonaná rozsiahla rekonštrukcia a prestavba kotolne, pretože nevyhovovala ako po ekologickej, tak ani po ekonomickej stránke. Uplynulo ďalších 15 rokov a mesto muselo riešiť tentoraz celý systém centrálneho zásobovania teplom. 9. decembra 2009 bola ukončená prvá etapa projektu a pred kamerou televízie Panoráma bola spustená do skúšobnej prevádzky zmodernizovaná kotolňa. Čo teraz mám ti dávať? Prvej veľkej prestavbe kotolne v Žarnovickom sídlisku bolo potrebné pristúpiť po takmer štvrťstoročí jej prevádzky. Medzi vykurovacími obdobiami v roku 1994 bol zmenený párny systém na teplovodný a zmenila sa aj palivová základňa z ťažkého a neskôr ľahkého vykurovacieho oleja na zemný plyn. Náklady na prestavbu predstavovali 13,5 milióna korún a okrem lacnejšej výroby tepla sa dosiahlo aj to, že sídlisko už nebolo posiate sadzami z vykurovacieho oleja. Na konci prvého desaťročia nového milénia sa mesto zaoberalo zabezpečením investora pre komplexnú modernizáciu celého systému vykurovania v meste. Nešlo teda len o zdroj vykurovania, ale aj o systém tepelných rozvodov po sídlisku. Mestský podnik bytového hospodárstva bol zlúčený s mestským podnikom služieb. Vykurovanie v meste od roku 2009 prevzala spoločnosť Žarnovická energetická SRO, ktorá je súčasťou energetickej skupiny Intech Slovakia SRO. Pre túto činnosť si prenajala majetok mesta Žarnovica, ktorý súvisel s výrobou a distribúciou tepla. Komplexná rekonštrukcia
bola realizovaná v dvoch základných krokoch. Prvým krokom bola tzv. Diverzifikácia palivovej základne. Plynová kotolňa bola doplnená o nový zdroj na biomasu. Biomasa sa stala základným palivom a z nej sa zabezpečuje výroba viac ako 80 % tepla. Aj napriek oneskorenému začiatku sa tento krok podarilo zrealizovať do konca roka 2009. 9. decembra mohol inžinier Peter Mikuška, jeden zo súčasných konateľov spoločnosti, poprvýkrát zapáliť štiepku v novom zdroji vykurovania. Ďalší krok modernizácie sa začal realizovať v roku 2010 a bol zameraný na komplexnú výmenu rozvodov tepla so zmenou pôvodného štvorrúrkového systému na dvojrúrkový a s vybudovaním domových, kompaktných odovzdávacích staníc tepla. Cieľom komplexnej modernizácie výroby a distribúcie tepla bolo odstrániť neprimerané straty v rozvodoch tepla, zvýšiť bezpečnosť výroby diverzifikáciou palivovej základne a zabezpečiť čo najnižšiu cenu tepla pre odberateľov. Thank you.